Viete, aký je najhorší a najlepší nápoj, aký môžete kúpiť v supermarkete? Najlepší je jednoznačne kefír. Plný dobrých tukov, proteínov a hlavne probiotík. Lebo zdravie a silná imunita začínajú v črevách. Kefír sú dokonalé raňajky, desiatá, olovrant, kedykoľvek zasíti. Najhorší nápoj je energetický. Jediné, čo ponúkajú energetiáky, sú srdcové problémy ako arytmia, zvýšený tlak, potom depresie, metabolické, obličkové problémy a podľa posledných štúdií dokonca vysoko zvyšujú riziko epilepsie. Tento sa volá Hello, ale ja mu hovorím Goodbye. Ak potrebujete trochu cukru ako energiu, dajte si ovocie alebo med. Ja som ich skombinoval a miešam svoj med so superpotravinami, ktoré posilňujú zdravie, ako kakao v čokoládovom mede, maliny s čučorietkami pre megadávku antioxidantov a vlákniny, alebo šípky a zázvor pre budovanie silnej imunity.